Vracalo sa dievča, vracalo sa z pola. Na bicykli v zajazdici bola, krížom cez chotára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Krv sa valí z bosých nôh a on sa na to díva. Ešte, že mu dali silné antidepresíva. Z hornej do dolnej cestu si raz via v prírode a v horách. Kolo mi nehlásia tam hornej i dolnej. Dobre sa im vodí, žiadne rande s mestom, žiadne len tak chodí. Z hornej do dolnej cestu si tam razia a na krvavých čenkoch ampliovi nič nehlásia. Ahoj, Tereska. Ahoj. Lacko, ako môžeš sedieť na úrade a pozerať sa, ako starosta absolútne nič nerobí? Ale keď ma k ničomu nepustí, budem kandidovať. Počkaj, to akože myslíš vážne? Jaj, Lacko, čo sa na to nevykašľal? Daj, pomôžem. Voľby s Mekým i... Ty si syn učiteľky. Ale veď keď hovorím nie, nepočuť, aké je tam i. Ďuro, a kedy si ma ty vezmeš za ženu? Lenže my sme spolu už 15 rokov. Krásnych 15 rokov. Ale to nie je 10, ani 5, ani 2 mesiace. Keď si ma nezabereš ty, tak si ma nezabere nikto. No ja si ťa zaberem. A kedy? Kedy? Vtedy. Jej, aký pekný plagát. Lacko. Áno, ja si ťa zaberem. Keď Lacko Frlajs vyhrá voľby. Vieš, že Lacka ľúbim, ale aj po svojom otcovi. Takže budeš voliť mňa? Nedám vás niekomu tu spraviť takú otrasnú hrubicu. Na parádu! Strýko, tu sa musí niečo zmeniť. Áno, porozprávaj mi niečo o tom. Naučím ľudí robiť. Keď môžu hádzať odpadky na zem, môžu ich aj zbierať. Veď je tu toľko nezamestnaných. O uja Karola sa neboj. Pekne sa mu ospravedlníš. Povedal, že ťa na úrade nechá. Na všetko zabudne. Ujo Karol, nehnevaj sa. Ale ja sa nehnevám. Ďuro! Ďuro! Čo keby sme išli na dovolenku? Teraz? Ale však ne teraz, letecky. Čo vyprávaš? Neočujem ťa. Že či nepôjdeme na romantickú dovolenku? Neočujem. A pivo si dáš? Je si rú a dobre vychladzenú. No kúkni ho, už očujem. Jano, ja mám problémy s nútrajškom. A čo ťa preháňa? Ale nepreháňaj. Áno. Duchovne. Ako ti pomôžem, synak? Ale aký synak? Veď sme spolu chodili na základku. Ako ti pomôžem, synak? No, ide o teba a Terezu. Juraj, ja som sa zaviazal k čistote. Však umývaj sa koľko chceš. Stojka! Nebojte sa, starosta, my to vyšetríme a
a vinníka nájdeme. Ale hlavne tu budete strážiť každú noc. A tu všade na stromoch chcem kamery HD. Tu H a tam D. Ale také, čo vidia aj v noci. A kde na to nájdeme financie? Ale Erika, veď ty nájdeš voľakú položku, z čoho to odpíšeš. No jedine, že by váš plat. A na čo sú nám kamery? Veď Laco so Selkom to tu odsedia. Ozaj, prečo sme si nedali kameru? Ozaj, prečo? Idem volať strýkovi. Treba nám len technickú podporu, nevzdávajme to. Ahoj. Sme nenapadli. Aj, oheň vidí celá jedina. No dobre, však je tu zima. Jasné, zaťať zuby a vydržať. Ozaj, máme taký nápad. Čo by sme sem dali kamery? No dobre, ok. Strýko povedal, že na čo sú nám kamery, keď máme obidvaja oči. A mám to. Dobré ráno, šípková ruženka. Tak mne zvonil budík. Tak rýchlo na seba niečo hoď a o 4 minúty u mňa porada. 4 minúty. Však to nestíham, musím sa pripraviť. Krása vyžaduje svoj čas. Toľko rokov nemáme. Áno, a čo ti spravil ten pločík, že ho tak mocne objímaš? Pokračujte, občan, v jazde. Jaj, ty strážiš obecný majetek. Nacvičoval som si zatýkanie a zlomil sa mi. Stano, o 3,5 minúty u mňa a bez výhovoriek. Ďuro, pomôž mi. Rád by som, ale strašne sa ponáhľam. Kam? Tam. Čo to máš, ty debo? Erika, ty si ma predposledná nádej. Mám poradu. To mi to už nikto nepomôže. Ale to je tvoja úloha pomáhať a chrániť. Z nášho rybníka spravíme kúpalisko. Raz, dva, raz, dva, raz, dva. Prečo plávajú tu, keď rybník je tam? To je simulácia. Erika, rušíte tréning, odchod. Boh vám, potrebujem, aby ste sa ujali výcviku plavčíkov. Tak dobre, zajtra to sem skúsim. Na mňa sa pozeraj, keď rozprávam. Tak, najskôr sa všetci pomôžu. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Juraj, nie Kerry, ale ktorý? Tak, pán hygienik, čo hovoríte na našu vodičku? Čistúčka ako kryštál. Nuž, nenazval by som to vodou. Minerálka. Pán hygienik, veď sa volá, ako dohodneme. Veď tu žije len pár rybičiek. Tu žijú ryby, veď život v tomto rybníku nie je možný. A je to tu. Starosta, prišiel ti list z ministerstva. No ukáž sem. Premiér chce otvoriť kruháč, na ktorý nám dal dotáciu. No tak príde, dá mu svoju štrúdlu a pristihne pásku na kruháči. Na akom kruháči? Ja, však kruháč není. No není. Lácko,
Zisti, kam tá mapa smeruje, ale Tereze ani slovo. Spoľahni sa. Tereska, toto je mapa, ktorá kedysi patrila tvojmu otcovi a myslím si, že teraz patrí tebe. Ja som to vedela. Čo sa chlapi idú kopať jamu na krieč. Dobrý deň, pani Blašková. Tak čo, vypraté? Toto sa mi v živote nestalo. Pozri sa, oci, čo sa mi stalo! A toto je letná verzia, toto. Kopali sme celú noc. A hlboko ste kopali? Nič tam není. 100 krokov od nášho domu. Ako od nášho domu? Veď to je krčmárová mapa. A kde ste tú jamu vykopali? Jaj. Starosta, to by ste nemali vidieť. Uhej! Karol, v dedine nám vždy bazén chýbal. Ale nie je škoda toho futbalového ihriska. Chlapi! Čo také som povedal? Rozíď sa, občan. Čo je tu, otče? Prišiel som vás pozrieť. Ak vyhrám, každý týždeň budú chlapi chodiť na omšu. No, to nie je dobrý nápad. A kto bude chodiť sem? Niekedy by si sa mohla zastaviť aj ty. Fajn. Ďuro, slúbil si mi, že ma zabereš na spolužiačkinu svadbu. Na jakú svadbu? No dobre, zeberem. Nepamätáš? Angela z Dolnej. Škaredá Angela. Aká škaredá? Tereza, schovaj ma. Erika so mnou chce ísť na svadbu. Vitaj, Fiona. Ďuro tu není. Stano, musíš mi zebrať vodičak. Čo? Pán vodič, viete, akého priestkupu ste sa dopustili? Rýchlosť, no rýchlosť. Stáno, ponáhľame sa na svadbu. Jaj, no tak poďte. Stano, ty mi hádam, nechceš zebrať vodičák. Presne to chcem. Mám tu vodičák, tak budem šoférovať ja. Ne, počkaj, ja to vybavím. Stano, ne, technicky ne. Už toho mám dosť, na tú svadbu pôjdeme aj pešo. Dobrý deň, pán vodič. Predložte mi doklady od vozidla. Bohužiaľ nemám. Akože nemáte? A ktorý z nich nemáte? Technický a či vodický? Áno, bohužiaľ žiadny. Pán policajt, on je nevinný. To všetko kvôli mne. Ide si ma zebrať. No ja neviem, či si ťa zoberiem. Pôjdem do basy. Nemám papiere. Pôjdem do basy. Pán príslušník, ale on si ma musí zobrať. Ja som chytila kyticu. Á, sadajte a bežte. Piatok 13. bude len pohreb, lebo my si Feriho uctíme. Ale veď starosta povedal... Čo starosta povedal? Lebo Agniška neočula. Jaj. A ja si myslím. Zdravím vás, dámy. Čo vás sem privádza? Áno, ten zápas sa hraje každý rok 13. Tak tú tradíciu bude musieť porušiť. Stop, dievčatá, toto máme nacvičené. A teraz Feriho najobľúbenejšiu. A hlasno. 1, 2, 3. A zedzte ma, vločky, zedzte. Už ma moja milá nechce. Utrite si vločky, zuby. Už ma moja milá. A nahlas, dievčatá, musíme tých futbalistov prehúšiť. Zedzte ma, vločky, zedzte. Vy nemusíte
bicykli zajazdiť si bola, krížom cez chotára zastala až pri dome. Tu ľudia nie sú zlí a mesiac na strome. Joj, to bol zase nápad pre pána Jána, zavolať na zabíjačku vegetariána. Krv sa valí z bosých nôh a on sa na to díva, ešte že mu dali silné antidepresíva. Z hornej do dolnej cestu si raz via v prírode a v horách, kolo mi nehlásia tam horné i dolnej. Dobre sa im vodí, žiadne rande s mestom, žiadne len tak chodí. Z hornej do dolnej cestu si tam raz